Dobrý den, milí ubytovatelé. Vítám vás u dalšího, posledního předprázdninového webináře. Sezóna je téměř na spadnutí a tak využijem těch posledních pár dnů, dokud máte trošku času, než vám začne kolotoč, abychom si předali trošku toho know-how. A od toho je tady dnes můj host, Jan Laurenčík, který má na starosti konzultace ve společnosti Basta Digital a zároveň je Google Certified Trainer. Jehož poslání je právě vzdělávání. Dobrý den, ahoj. Dobrý deň, ahoj. Vítam všetkých. Dnešním tématem je Google Business Profil a to, jak vám, hoteliérům, může pomoct dosáhnout více rezervací a být úspěšnější. Má ten Business Profil vůbec takový potenciál? No za mňa kľúčový, u vás v Českej republike je to trochu špecifické tým, že vlastne Google nemá 100% toho vyhľadávacieho trhu, lebo Seznam stále nejaký podiel na trhu má. Ale aj tak ten Google Business Profil vlastne pre všetky typy tzv. Lokálnych vyhľadávaní, čiže kombinácia ako kategória plus lokalita, čiže napríklad hostel Praha, tak je kľúčová vec kvôli tomu, že sa vlastne na tieto lokálne vyhľadávania proste ukazuje na tých top miestach a ja to môžem ukázať aj v prezentácii. To takto vyzerá výsledok vyhľadávania nejakého konkrétneho spojenia. Je to ubytovanie Sázava a to, čo tam vlastne vidíme, tak to je tzv. Local pack a to sú vlastne výsledky, ktoré sú nejaké konkrétne lokality, v tomto prípade vidíme názvy nejakých konkrétnych ubytovaní aj s mapou, čiže toto vlastne Google servíruje na tých najvyšších miestach a to, čo tam vlastne vidíme, sú Google Business Profily jednotlivých ubytovaní. Môže to byť iné, keď niekto hľadá alebo začína to vyhľadávanie priamo v mape, to vidíme zase na tomto prípade, v takomto prípade sa to volá Local Finder, čiže ideme do Google mapy, napíšeme nejakú kombináciu kľúčových slov. Zase som použil to isté ubytovanie Sázava a vidím vlastne obrovskú mapu napravo a naľavo tie výsledky, to všetko sú vlastne Google Business Profily. Čiže je to naozaj kľúčová vec v lokálnom vyhľadávaní, čo pri ubytovaniach je úplne bežné, že ľudia hľadajú nejak ubytovanie v konkrétnej lokalite, nie kdekoľvek. Nám se ukazuje, že opravdu hosti hledají kromě ubytovacích portálů a Google hodně v těch mapách, protože mají lokalitu, vidí to graficky zpracované. A zároveň tady padla informace o tom, že u nás má na trhu část také Seznam. Ale pokud se zaměřujete na zahraniční klientelu, tak ten Google je pro vás důležitý. Určitě souhlasím. Jakým způsobem vůbec ten zápis nebo vlastnictví toho profilu ovlivňuje samotné vyhledávání na Google? Jsem stejně úspěšný, když ten zápis nemám, nebo naopak, nebo nejsem, jsem úspěšnější, když ho mám? No za mňa bez tohoto zápisu sa ukracujete o ten priestor práve v tých na vrchu výsledkov vyhľadávania, pretože samozrejme, že existuje aj, že Google teda ukáže v nejakom bode aj tie klasické organické výsledky, tak ako vidíme vlastne v tomto prípade, čiže sú to vlastne odkazy na nejaké webové stránky. Ale väčšinou pri lokálnych vyhľadávaniach tie Google Business Profily sú nad nimi, čiže aj bez Google Business Profilu sa viem tam dostať, avšak nebudem z pravidla na tých top pozíciách. Takže mám výhodu, když mám profil založený. Určite áno. A nie je veľmi racionálny dôvod ten profil založený nemať, kvôli tomu, že zatiaľ stále teda platí, že Google Business Profil sa dá vytvoriť zadarmo, čiže nepotrebujete do toho investovať ako povedzme do výroby webovej stránky a tým pádom naozaj, že neexistuje dôvod ten Google Business Profil nemať. Dokonca si myslím, to platí pre niektoré vertikály, neviem, či úplne pre ubytovanie, ale všeobecne pre segment hospitality alebo cestovný ruch platí, že v istých kategóriách je ten Google Business Profil dokonca podstatne dôležitejší ako samotná webová stránka. Čiže povedzme, že pre neviem, kaviarne alebo reštaurácie, tak tam prevádzka ani nepotrebuje mať tú webovú stránku, čiže v úvode stačí Google Business Profil, pretože tam tí ľudia nájdú vlastne kompletné informácie. Čiže ako vidíme napríklad v tomto prípade sú tu nejaké 4-5 ubytovaní, tie, čo boli na tých najvrchnejších miestach a ako vidíme, tak vidím tam názov, vidím tam možnosť zobraziť si fotografie, čiže viem plus minus navnímať, ako asi
konkrétne ubytovanie bude vyzerať, aký to má štandard. Vidím tam v prípade prepojenia s týmito rezervačnými systémami, tak vidím tam aj ceny, vidím tam recenzie, to znamená, dokážem odčítať, či to ubytovanie je začínajúce alebo dlho na trhu a aká je priemere spokojnosť zákazníkov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne dôvod odchádzať na web toho konkrétneho ubytovania ani veľmi nemám. Dokonca, keby sme videli taký Google Business profil aj znútra, tak tam je možnosť vlastne na jeden klik zatelefonovať do toho ubytovania. Takže ani za tým účelom nepotrebujem odchádzať na webovú stránku toho ubytovania a tak ďalej. Takže naozaj je dôležité ho mať a nie je rozumné ho vlastne ignorovať. Technicky to potřeba není, ale ukazuje se, že zvlášť po covidu ti hosté kontrolují tu webovou stránku hotelu, hledají, jestli tam není možnost získat lepší cenu nebo nějakou službu navíc, takže ideální varianta mít business profil i tu webovou stránku, co se týká teda ubytovacích zařízení. S tým súhlasím a ak ťa môžem doplniť, teda ja tu mám v prezentácii taký screenshot, alebo ako to nazvať, proste nejakú infografiku z webu Whitespark, ktorý sa venuje teda do veľkej miery lokálnemu marketingu a tam sú faktory, ktoré majú vplyv na pozíciu vlastne v lokálnych výsledkoch. No a čiže aj ten web hrá nejakú rolu, pretože ako vidíme v tomto, tak pri tých výsledkoch, kde sa ukazujú Google Business profily, čiže to je ten Local Pack a Local Finder, čiže tam, kde vidím tie profily, tak tam ten web je hneď druhý v nejakom vplyve na pozíciu. Čiže keď ho nemáte, tak sa zase opäť o niečo ukracujete. Takže áno, aj webová stránka. To jsem se chtěl zeptat, co všechno ovlivňuje vlastně řazení té nabídky hotelu. Vidím mapu, kde je 50 špendlíků, ale vlevo vidím 5-6 řádečků. Co ovlivňuje tú struktúru, no to pořadí? Je to naozaj veľa parametrov a dokým vlastne Google neunikli, myslím, že sa stalo niekedy pred 2 rokmi, tak unikli nejaká dokumentácia proste, ako Google radí výsledky a netýkalo sa to len teda týchto lokálnych výsledkov, ale všeobecne celého toho Google algoritmu, tak tých parametrov je veľa. Viac menej to, čo je zverejnené oficiálne na takýchto weboch, ako práve ukazujem tú infografiku, tak sú skôr hypotézy tých špecialistov, ktorí sa na to špecializujú, ale keď by som mohol vyzdvihnúť také najdôležitejšie parametre, tak sú to názov, čiže potrebujete mať vlastne názov, ktorý zodpovedá tomu vyhľadávaniu. Čiže keď niekto hľadá hotel, tak a vy máte hotel, je dobré mať to slovo vlastne hotel v názve, ale takisto je dôležité kategória, čiže to vôbec netreba podceňovať. Tu treba zvoliť vlastne čo najrelevantnejšiu, že keď sme napríklad wellness hotel, tak je dobré si toto zvoliť ako tú primárnu kategóriu, ale veľmi dôležitú rolu pri radení tých výsledkov hrajú aj recenzie, čiže čím viac, čím pozitívnejšie, čím čerstvejšie, tým lepšie pre toho ubytovateľa. A potom aj také veľmi, veľmi praktické a logické veci, ktoré by možno, že väčšine sledovateľov, ktorí sa pozerajú na tento webinár, napadli ako prvé, tak aj fyzická vzdialenosť od toho hľadajúceho hrá rolu. Neviem úplne odhadnúť, že aké percento ľudí si rezervuje ubytovanie, povedzme, že už keď je ako keby fyzicky na mieste, preto som to nespomenul ako prvé, ale každopádne hrá rolu fyzická blízkosť k tomu hľadajúcemu, čo možno, že lepšie by pochopili naši sledovatelia pri iných typoch lokálnych vyhľadávaní, ako napríklad, keď hľadáte nejaký supermarket alebo kaviareň čo najbližšie, alebo pizzeriu čo najbližšie od vás, tak vtedy Google veľmi berie do úvahy tú fyzickú vzdialenosť, aby teda ukazoval čo najbližšie prevádzky a niečo také, čo sú najďalej. Je složité nastavit ten business profil? Za mňa... A vůbec, co všechno by tam mělo být povinně nastaveno a co je za vás jako odborníky doporučení? To práve ukážem aj na slajde v prezentácii. To vytvorenie toho profilu vôbec nie je komplikované. Je to taký proces, ktorý vlastne je to keby vyplňanie nejakého jednoduchého dotazníka s takými informáciami, ako je názov, kategória a tak ďalej, a tak ďalej. Niektoré z tých políčok sú povinné. A ja by som možno, že upriamil pozornosť na tie najdôležitejšie. Predpokladám, že názov netreba nejako extra preberať. Tam je dôležité si len uvedomiť, že
netreba do toho názvu pchať nejaké kľúčové slova na silu, pretože vy by ste mali použiť taký názov, aký má vaše ubytovanie oficiálne. Čiže povedzme taký, ktorý by ste mali možno že niekde umiestnený na dverách alebo pri vstupných dverách do toho ubytovania. Nie je úplne rozumné tam napchať nejaké kľúčové slova s nádejou, že to pomôže. Ono vám to aj pomôže. To je síce pravda, ale problém je, že vy keď tam dáte niečo, čo tam nepatrí, tak porušujete pravidla Google Business Profile a veľmi ľahko sa môže stať, že Google ten profil suspenduje. Ale to, na čo by som viacej upriamil pozornosť, je práve táto kategória tej prevádzky. Ja som vychádzam z Google Business profilu konkrétneho wellness hotela na Slovensku, wellness hotel Patince. A tých kategórií vy tam môžete zvoliť veľa a je veľmi dôležité, ako práve vyberiete tú primárnu. Tu treba zvoliť takú, že čo najrelevantnejšiu vášmu ubytovaniu, aká tam len existuje. Čiže ak ste hostel, tak je dobré tam dať hostel. Ak ste wellness hotel, tak to ani je hotel, ale práve to, čo najúžšie vlastne definuje to vaše ubytovanie. Netreba sa obávať, vy tam môžete zvoliť tých kategórií viacej, ale tá primárna je veľmi dôležitá. A na čo by som ešte upriamil pozornosť pri ubytovaniach, podľa mňa určite hrá nejakú rolu aj to, aby vás ľudia vlastne fyzicky našli. A na to tam vy píšete vlastne tú adresu, ale je dobré sa uistiť, že ten PIN, alebo ten takáto šipka, alebo ako to nazvať, špendlík, ktorý by mal vlastne ukazovať presne na tú polohu, tak vy ho môžete tam vlastne editovať, čiže posunúť a je dobré to urobiť. Hlavne v oblastiach, predpokladám, že v Prahe by to problém nebol, ale ak máte ubytovanie, ktoré je niekde na vidieku alebo v nejakom národnom parku alebo niečom takom, kde Google má oveľa nepresnejšie údaje o nejakých uliciach, číslach domov a tak ďalej, tak sa naozaj oplatí ten špendlík nastaviť presne na to miesto, kde sa nachádzate. Vy si tú mapu môžete nazumovať a bližšie, čiže dokážete to naozaj umiestniť tam, kde chcete, aby keď niekto sa naviguje autom, tak tam ho to doviedlo. Čiže napríklad nejaké parkovisko pred hotelom a podobne. To je podľa mňa veľmi dôležité. A je tam kopec údajov, ktoré povinné nie sú. Hej, napríklad profily v sociálnych sieťach, ako vidíme, tu je link na Facebook a Instagram. Tak to nie je povinné, ale určite by som to nevynechával. A spravidla platí, že oplatí sa vyplniť všetko, čo tam vyplniť sa dá. Čiže aj veci ako otváracie hodiny, ak sú nejaké definované, nie sú povedzme, že non-stop, ale aj také detaily, ako že či je do toho ubytovania bezbariérový prístup, ako vidíme napríklad tu, či sa dá platiť kartou a ak áno, tak akými typmi, všetko možné. Čiže všetko, čo vám tam Google umožní vyplniť, treba vyplniť. Je dobré povedať, že tie informácie, ktoré vyplňate do Google Business profilu, nie sú totožné pre všetky typy firiem. Iné polička tam bude mať kaderníctvo, iné bude mať kvetinárstvo, iné nejaká kancelária, ako napríklad vaše sídlo spoločnosti Previo a zase iné bude mať hotel. To je dobre si uvedomiť, čiže budú prispôsobené tomu typu biznisu. A vyplniť teda všetko, čo sa len dá, netreba vynechávať nič. Samozrejme nahrať fotografie, to je pri ubytovaniach dôležité. Rovno poviem to, že Google Business Profil možno, že trochu na rozdiel od toho, čo má Seznam vo firmy CZ, je, že Google Business Profile je čiastočne otvorený systém, čiže aj váš host môže nahrať fotografiu do vášho Google Business Profilu a tá fotografia vôbec nemusí byť na takej úrovni, ako by ste vy očakávali, čiže môže byť, ja neviem, fotka z izby, kde je neporiadok, lebo ho tam ten host napríklad urobil, alebo výhľad z balkona, a kde bude, neviem, na stole plechovka s pivom a tak ďalej. Čiže s tým treba počítať, je to otvorený systém a tak, ako tam môžu tí klienti nahrávať fotky, môžu tam nahrávať dokonca video, 360 stupňové fotografie a vy nemáte veľmi možnosť s tým niečo robiť, iba nahlásiť také fotografie alebo obsah, ktorý nie je relevantný alebo nejakým spôsobom porušuje nejaké pravidlá, alebo je urážlivý, alebo je, ja neviem, vulgárny a tak ďalej. Inak tie fotky tam budú. Vy tam samozrejme nahrajte tie vaše. Predpokladám, že keď máte ubytovanie, tak ste ich použili aj v profile na Bookingu, Airbnb, na vašom vlastnom webe
Takže tie top fotografie, čo máte, tak tam treba nahrať. Určitě těž. Můžu já nějakým způsobem zajistit, aby ta moje pěkná fotografie byla na tom prvním místě, nebo když tam ten host nahraje svojí, tak mi to takhle posune dozadu a bude tam ta plechovka s tím pivem? Toto zaistiť úplne neviete, alebo minimálne to neviete garantovať, že ktorá fotografia bude na prvom mieste. Google ju bude vyberať aj podľa kontextu toho vyhľadávania. Čiže povedzme, že keby niekto hľadal špecifický typ ubytovania, napríklad že neviem, hotel s tenisovým kurtom, tak je veľká šanca, že Google vyberie tú fotografiu, kde je vidno ten tenisový kurt, pretože mu ide o to, aby bola tá vec, to, čo nájde človek, aby to bolo čo najrelevantnejšie. Takže úplne to ovplyvniť neviete, ale viete tie fotografie označiť, že napríklad toto je logo, toto je priečelie budovy, toto je personál a tak ďalej a tým pádom pomôžete vlastne tomu algoritmu pochopiť, že čo na tej fotografii sa nachádza a tým pádom lepšie môže Google voliť tie, ktoré... To sa nastavuje u každé té fotografie. Áno. Perfektní. Dá se udělat nějaká zásadní chyba při tom vyplňování profilu, která mě může poškodit potom? Už som to načrtol a to sú tie porušenia pravidiel, to môže byť zásadná chyba, pretože pokiaľ nemáte skúsenosti s tým, ako vlastne ten Google Business Profil po suspendácii od Google oživiť, tak to môže byť celkom trápenie. Takže určite sa oplatí naštudovať si pravidlá Google Business Profile a najčastejšie porušenie pravidiel býva práve použitie kľúčových slov v názve. To býva úplne najčastejšie. Naozaj to pomáha v zobrazovaní toho Google Business Profilu. Čiže vy, keď tam napcháte tie kľúčové slova, tak to pomáha, pretože názov Google Business Profilu je jeden z tých hlavných faktorov, čo rozhoduje o pozícii, ale neodporúčam to. Naozaj, keď chcete dosiahnuť zobrazovanie na nejaké konkrétne pozície, na to slúžia práve kategórie. Niekedy zvyknú majitelia firiem dávať do názvu Google Business Profilu napríklad lokalitu, čiže hoď ten hotel oficiálne túto lokalitu v názve nemá, ale s cieľom umiestňovať sa na vyhľadávanie kategória plus mesto, napríklad hotel Praha, tak nejaký konkrétny hotel môže tú Prahu, to mesto napchať do toho názvu, čo je ale fakt porušenie pravidiel. Na to, aby ste sa umiestňovali na kombináciu kategória plus lokalita, čo môže byť ulica, mesto, časť mesta a tak ďalej, tak stačí vlastne vyplniť adresu. Čiže keď som dneska hľadal, a naozaj dneska som si hľadal ubytovanie v Prahe, kvôli tomuto podcastu a iným povinnostiam zajtra, tak som hľadal hotel Praha 9 a našiel som hotely v Prahe 9, čiže nepotreboval to ani jeden z nich dávať do názvu, akože takže názvy typu Wellness Hotel v Strakonicích s tenisovým kurtem a půjčovnou kol, špatná cesta. Špatná cesta určite. A väčšinou aj ten bočný efekt, okrem toho teda, že porušujete pravidlá, je veľká šanca, že ten profil bude suspendovaný, tak nenecháte vyniknúť tú značku. Čiže je dobré nechať v názve naozaj ten váš brand, čo je de facto názov ubytovania. Nič viac. Zmiňoval si, že důležitý pro to řazení je také kvalitní recenze. Jak s nima vlastně pracovat, aby mi přinášeli užitek a naopak, aby nepřinášeli škodu? No, a existují proto nějaký vůbec pravidla? Určite áno. Z mojej skúsenosti väčšina firiem tie recenzie neoceňuje, že skôr sú nešťastní vlastne z tých recenzií, pretože vy vlastne pri tom Google Business Profile nemáte kontrolu nad tým, že ktorá recenzia sa zobrazí, nezobrazí a tak ďalej. Čiže z mojej skúsenosti väčšina firiem naozaj tie recenzie najradšej by vypli tú možnosť, aby sa tam nezobrazovali. To je za mňa také zvláštne rozmýšľanie. Určite to podstatné, čo s recenziami treba robiť, je na ne odpovedať. A to aj na tie pozitívne, aj na tie negatívne. Tu je ukážka recenzie, ktorá zrovna pozitívna nie je, na nejaké konkrétne ubytovanie. Nie je tam žiadna reakcia
vlastne od toho prevádzkovateľa ubytovania alebo majiteľa. Zároveň tá recenzia vznikla pred 10 mesiacmi, čiže tam nie je ani veľmi akože výhovorka, že len včera ju napísal ten človek. Vidno pri tých recenziách dokonca aj autoritu toho recenzenta. Google má na to takú gamifikáciu, ale teda takú ako keby, že nejakú aktivuje ľudí aj takým spôsobom, že im dáva odmeny za to, že píšu recenzia odmeny. Teraz si nepredstavujte nejaké peniaze alebo nejaké darčeky, ale skôr nejaké odznaky a takéto záležitosti. No a vy tam dokonca vidíte, že keď niekto tých recenzií píše veľa a je aktívny, tak aj autorita jeho je veľa vyššia. Jeho recenzia sa zobrazí, aj keď je naozaj 10 mesiacov stará, ako v tomto prípade. Je nezodpovedaná. Nič pozitívne o tom ubytovaní to nehovorí. Čiže samozrejme každému sa môže stať, že má nespokojného zákazníka alebo hostia v ubytovaní a ten napíše tú negatívnu recenziu a určite najlepšie je na to reagovať. Nereagovať nejako ofenzívne. Akokoľvek si myslíte, že ste v práve, tak neoplatí sa tam vlastne skonfrontovať s tým človekom, že to nie je pravda, čo tam píše a tak ďalej. Pretože nikto ďalší tomu tak ľahko neuverí skrátka. Čiže je dobré, sú na to také klasické poučky, ako vlastne moderovať takúto komunikáciu na sociálnych sieťach alebo aj v recenziách, že snažiť sa tomu človeku za tú recenziu poďakovať. V prípade, že očakávate, že bude tam nejaké vlákno ďalšej dlhšej výmeny, tak je dobré túto výmenu už preniesť mimo Google Business Profil, čiže nechať tomu človeku e-mail, kde môžete pokračovať tej komunikácii. Tak, čiže určite odpovedať aj na pozitívne, aj na negatívne, pretože Google to berie do úvahy pri posudzovaní toho, že ako aktívne vy ten Google Business Profil spravujete. Toto je oveľa lepší prípad. Je to nejaké konkrétne české ubytovanie alebo nejaký rezort Český les, kde bola pozitívna recenzia a aj tak tam bola odpoveď toho vlastníka, čiže toto pôsobí oveľa lepšie. No a my sme ako firma teda nedávno začali spolupracovať s spoločnosťou Renky, to je český výrobca takýchto plastových doštičiek, ktoré vám vlastne pomôžu alebo uľahčia ľuďom zanechávanie tých recenzií, pretože môžu k tejto plastovej doštičke priložiť telefón a pomocou NFC, to je tá technológia, ktorou platíte napríklad mobilom v termináloch v nejakom supermarkete, alebo naskenovaním QR kódu, jednoducho vás to pošle rovno na to, kde už zadávate recenzie. Čiže my sme toto začali používať, aj o tom hovoriť našim klientom. Tu sú o tom len 2 slajdy. A okrem takej doštičky, ktorá smeruje na Google Business Profil, tak oni vám vedia vyrobiť vlastne takmer čokoľvek, ale najčastejšie pre tých ubytovateľov sa môže zísť práve nejaký TripAdvisor alebo Facebook, Instagram. Dokonca dokážu robiť dizajn na mieru tohto. Takže to sa oplatí preskúmať. Možno ste také niečo zachytili, mňa to stále na to narážam reklamou na Facebooku, že vidím, že tých poskytovateľov tých doštičiek je viacero. Výhoda týchto je, že sú z Česka a tým pádom máte ľahkú komunikáciu. No a ešte som mal jednu vec povedať, že ak si to objednáte, tak s kódom PREVIO20, tak máte 20% zľavu. Tak malo by to fungovať. Toto odporúčam na tie recenzie, aby ich bolo viac. Lebo vy by ste teda, ako som hovoril, nemali sa snažiť tých recenzií mať čo najmenej, alebo v krajnom prípade, ale naopak, že proaktívne ich získavať. V takom prípade, keď máte proaktívne získaných viacero pozitívnych recenzií, tak vás akákoľvek negatívna, ktorá z času na čas prísť môže, nebude tak mrzieť, lebo vám to priemerné hodnotenie tak nejako nezníži. No a tie recenzie majú vplyv teda jednak keď teda ich proaktívne získavate, tak jednak máte tú spätnú väzbu, čiže hovorí sa, že feedback je zlato, čiže to, keď máte spätnú väzbu, by ste nemali nadávať, ale sa tešiť, lebo môžete stále niečo vylepšovať. Má to nadväznosti na online reputáciu, čiže tak ako tie recenzie vidíte vy ako majiteľ ubytovania, tak ich vidia aj vaši ďalší potenciálni hostia. To je jedno, či sú recenzie na Bookingu alebo v Google Business Profile, a má to nadväznosti na zákazníckú skúsenosť. Čiže toto všetko, preto všetko vlastne tie recenzie treba riešiť.
A takisto obsah tých recenzií má dokonca vplyv na to, že na aké kľúčové slova sa vy potom vo vyhľadávaní umiestňujete. Čiže keď vám niekto do recenzie napíše, že vo vašom ubytovaní poskytujete skvelé raňajky a niekto bude hľadať hotel s raňajkami, tak Google dokonca vyťahne tú recenziu do popredia a takýmto spôsobom nejako zdôrazní, že prečo vás dal na vrch toho výsledku vyhľadávania, lebo niekto povedal, že máte skvelé raňajky v hoteli a ten človek zrovna toto vyhľadal. Čiže tie recenzie naozaj majú vplyv aj na pozície, aj na, by som povedal, takú nejakú kredibilitu toho ubytovania. Práve vďaka tomu, že tam ľudia budú písať nejaké konkrétne vychytávky, ktoré máte vo vašom ubytovaní a tak ďalej. Zkrátka čas, který vložíte do komunikace, práce s hosty, se vám vyplatí. Takže veškerou rutinní činnost můžete nechat automatizaci na preview a vy se věnujte co možná nejvíce hostům, abyste měli kvalitní recenze v dostatečném množství. Ja by som ešte ťa doplnil, práve som musel si nájsť ten správny slajd, že ako to myslím s tými recenziami, toto sú tzv. Justifications a vidíme, že som hľadal, nie je to konkrétne toto príklad s ubytovaním, ale je to z gastrosveta najlepší burger a Google vlastne vytiahol obsah konkrétnych recenzií do tých výsledkov, do výpisu tých výsledkov, aby neviem, to justification sa to volá po anglicky, ale aby nejako akože nie, že ospravedlnil, že prečo tam dal zrovna tieto, ale ukázal, že prečo zrovna tieto burgerárne vlastne dal do popredia. Lebo u nich ľudia hovoria, že majú najlepší burger. Tak. Klidně posílejte dotazy do chatu a my tu máme hned několik dotazů. Já ho teda s dovolením přečtu. Dobrý den, máme jako primární obchodní kategorii nastaven apartmán. Firemní profil máme již více než rok, ale ceny se nám stále nezobrazují na mapách ani profilu. Nevíte, čím by to mohlo být? No to už je troška zachádzame do ďalšej témy a to je Google Hotel Search. Ceny sa vám budú ukázať vtedy, keď buď sa prepojíte s Booking alebo iným rezervačným systémom, asi tak ako aj Previo, alebo si to sami vlastne vyviniete, čo je tá najhoršia možná varianta, lebo to je drahé. Pokud máte rezervační formulář od Previa, R+, Reservation Plus, stačí se ozvat na naší linku, můžeme vám propojení zaktivovat. Áno, takže toto je to, aby sa vám ukazovali ceny. Bo Google nebude tie ceny sám ťahať z vašej web stránky, musíte jednoducho mu ich poskytnúť. A najjednoduchší spôsob je cez nejaký rezervačný systém, pretože tamto vlastne prepojenie už je naprogramované. Pokud tu budu nastavovat Google Business profil pro penzion s restaurací, která neslouží jen pro ubytování, měl bych nastavit jeden profil na penzion a druhý pro restauraci, nebo mít jeden dohromady? To je taká zapeklitá otázka, ale je to pomerne častý problém. Pokiaľ je tá reštaurácia určená teda aj, že pre nehostí penziónu, čiže kohokoľvek pre verejnosť, tak ja by som určite vytváral tie profily 2. Býva s tým niekedy problém v prípadoch, keď by mohol z nejakého dôvodu Google považovať tie prevádzky za duplicitné, ale nemyslím si, že toto by mal byť ten prípad. Čiže ja by som určite vytváral 2. Hoci často sa stretávam s tým, že je ten profil 1. Aj dneska, keď som hľadal ubytovanie v Prahe, tak som našiel nejaký mini pivovár, ktorý mal aj ubytovanie a malo to vlastne všetko v jednom profile. A z toho ja žiadnu výhodu vlastne v tom ja žiadnu výhodu nevidím, že mať to v jednom zlúčené. Skôr je výhoda mať tie profily vlastne 2. Lebo viete lepšie voliť potom tie kategórie a tak ďalej. Když mám profil nastavený, vyladěný, pracuji s recenzemi, dokážu já nějak vyhodnotit, jestli mi něco přináší, vůbec nějaké statistiky obsahuje v sobě ten business profil? Áno, obsahuje. Tých štatistik tam je relatívne veľa. Alebo takých, čo v iných kanáloch digitálneho marketingu takéto dáta nemáte. To prvé, čo tam vlastne vidíte, je nejaké celkové interakcie, kde sú zaratané aj zobrazenia toho profilu a podobne. Čiže to je väčšinou to najväčšie číslo v štatistikách, ktoré máte. Sekundu, musím tu niečo zeditovať. Som tu omylom pri vytváraní slajdu nechal
pozadie, ak sa môžeme vrátiť naspäť do tej prezentácie. Veľmi zaujímavé čísla tam vidíte napríklad o tom, že koľko ľudí sa navigovalo do Google Business profilu alebo vás kontaktovalo telefonicky. Čiže pri všetkých metrikách, ktoré tam ukazujú, či sú to zobrazenia, alebo telefonáty, alebo navigácie, alebo prekliknutia na web, tak vy ich vlastne vidíte v čase ako graf s nejakým trendom. No a ten by mal, by som povedal, že pri najhoršom odrážať nejakú sezonalitu, tento graf, čiže povedzme, že ak máte nejaký vrchol sezóny napríklad v zime, tak by to malo smerom k zime kulminovať. Ale ešte ideálnejšie pre vás alebo lepšie je, keď to odráža nejaké vaše marketingové aktivity. To znamená, že ak napríklad spustíte si aj hotel ads, čiže tie reklamy pre ubytovacie zariadenia, tak by sa to malo prejaviť aj na týchto číslach. Čiže mali by rásť počty zobrazení, prekliknutí na web, interakcií a tak ďalej. Na tom by ste to mali vidieť. Neznamená to, že len keď spustíte reklamu, ale povedzme, že by ste sa venovali tomu, aby vaše ubytovanie bolo na lepších pozíciách v lokálnom vyhľadávaní, tak toto je to miesto, kde najskôr si všimnete nejakú pozitívnu alebo negatívnu zmenu. No ešte tam je jedno zaujímavá vec a to je, že na aké kľúčové slova sa vlastne ten Google Business Profil zobrazuje. To vám môže napomôcť možno, že aj v tom, že či náhodou to neviete využiť, povedzme, že pridať si ďalšiu kategóriu a tak ďalej. Toto konkrétne sú kľúčové slova z wellness hotelu, ktorý som už ukazoval, čiže wellness hotel v Patinciach a vidíme, že sa umiestňuje ten Google Business Profil aj na také slova ako wellness pobyt, ale zároveň aj Hermes Slovakaj, čiže vidíme tam aj, že iné jazyky a tak ďalej. Čiže všeličo možné, čo potom vieme vlastne využiť, povedzme pri vymýšľaní toho, na aké kategórie si v Google Business Profile nastavíme. Jedna vec, čo možno stojí za zmienku, a ešte sme o tom nehovorili, Google Business Profile je do veľkej miery jazykovo nezávislý. Myslím týmto, že väčšinu políčok, ktoré vy v Google Business Profile vyplňate, tak len si vyberáte z možností. Čiže napríklad pri kategóriách vy si vyberáte z tých, čo tam vlastne Google ukazuje. A takisto, keď dáte, že či sa dá platiť kartou alebo nie, alebo a proste väčšina políčok len klikáte, nevpisujete. Tým je povedané to, že vlastne príde nejaký cudzinec napríklad do Brna a bude hľadať ubytovanie, alebo je to hľadať vo svojom jazyku, vo svojom vlastnom jazyku, tak Google nemá problém mu to ukázať v jeho jazyku, lebo či je to kategória, tak dokáže bez problémov rozumieť jej aj v nemčine, v čínštine a tak ďalej, tak ďalej. A vidno to na tomto konkrétnom screenshote, že tie kľúčové slova, na ktoré sa tento daný Google Business Profil zobrazuje, sú v rôznych jazykoch. Takže to je dobre si uvedomiť, že je to jazykovo nezávislé vlastne celý tento Google Business Profil. Můžu ten přehled klíčových slov využít třeba pro doplnění obsahu na web? Určite. Nie je to vôbec zlý nápad. Keď som ukazoval, ak hovorím niektoré veci, ktoré počujete prvýkrát, tak sa ospravedlňujem, ale keď som ukazoval tie justifications, čiže tie zdôvodnenia, prečo Google vybral práve tieto Google Business Profily, keď ten človek hľadá nejakú konkrétnu kombináciu kľúčových slov, tak môže sa stať, aj sa často stáva, že Google zoberie informáciu z webu a ukáže ju tam. Čiže ak vy na webe máte napríklad vypísané nejaké vybavenie vášho ubytovania, čiže povedzme, že bazény, tenisové kurty a tak ďalej, a použičovňu bicyklov, tak Google môže túto informáciu vyťahnuť z webu, samozrejme pokiaľ ho máte nalinkovaný v Google Business Profile, a ukázať ju pri vlastne lokálnych, pri tom výsledku, tak ako tam bolo vidno ten komentár. Čiže je dobré mať to aj na webe, aj je to rozumné aj stadiaľ to čerpať, že čo na tom webe môžete doplniť. Má nějaký zvláštní přínos doplnit ten business profil o Google Hotel Ads? Nebo je to vlastně oddělená problematika? No prínos to určite má, akurát to v istých prípadoch stojí peniaze.
Čiže taký najbežnejší spôsob, ako vy sa vlastne viete prepojiť s Hotel Ads je spolupráca s Bookingom. Čiže vy keď máte vlastne, keď používate Booking na rezervácie, tak Booking vám tie Hotel Ads môže spustiť a s veľkou pravdepodobnosťou aj spustí. A nepotrebujete vlastne nič robiť na to, aby bežali aj tie sponzorované odkazy. To je taký najjednoduchší spôsob, ako vlastne do tohoto sa dostať. Je možné to robiť aj svojpomocne, a tá motivácia, prečo spúšťať Hotel Ads je taká, že vy vlastne viete jednoducho predbehnúť všetkých konkurentov a zobrazovať sa na najvrchnejších pozíciách v tých lokálnych výsledkoch ako sponzorovaný odkaz. No a čiže tá výhoda je značná. Akurát, že pokiaľ to nerobíte cez Booking, tak vy vlastne musíte za tú reklamu platiť a nie je málo. Hej, že tie ceny bývajú v centoch, ale v konkurenčnejších vertikálach, ale možno nemusím hovoriť vertikálach, ale skôr v konkurenčnejších destináciách, tak tie prostriedky, ktoré vy musíte zaplatiť za jeden klik, môžu byť aj naozaj vysoké nad 1 euro, nad 2 eurá. Takže... Ale vliv na výkonnosť samotného profilu a jeho zobrazování, to, že mám nebo nemám, to vliv nemá. Nie, vôbec. Skôr tam to, na čo sa pýtal človek, keď hovoril o tých apartmánoch a cenách, tak toto nejakú rolu hrá, pretože si to hneď nájdem a to aj nazdielam. Pretože Google v niektorých kategóriách hospitality alebo cestovný ruch, pre túto kategóriu to platí obzvlášť, ukazuje informácie takýmto spôsobom, ako teraz vidíte na slajde. Pri ubytovaniach sú to ceny, pri gastro sú to recenzie, že vy ich vlastne vidíte bez kliku na Google Business Profile. Čiže toto je konkrétne screenshot vyhľadávania nejakej kategórie ubytovaní. Tuto na hraniciach Česka niekde asi predpokladám, vidím tam aj Nemecko. A ja vlastne nevidím ani názvy tých ubytovaní, ale vidím ceny. Hej? Čiže keby som si to prizumoval na nejakú konkrétnu lokalitu, tak tam budem vidieť tých ubytovaní menej a budem tam vidieť ceny. Čiže pri ubytovaniach Google tam ukáže ceny, pri gastre ukáže tam recenzie a vy na to, aby ste tam mali tie ceny, potrebujete byť prepojení s nejakým rezervačným systémom, to je najľahší spôsob, alebo tie ceny Google oznamovať, na to potrebujete absolvovať relatívne komplikovanú operáciu, ako zaregistrovať sa do Google Hotel Center a vymyslieť nejaký XML feed, ktorý budete tam posielať, na to väčšinou potrebujete programátora a tým pádom je to drahé. Takže buď cez Previo alebo Booking viete vlastne dostať tie ceny tam. A to je za mňa, že určite to je dôležitejšie ako v minulosti a myslím si, že také ubytovania, ktoré toto nemajú, tak nebude pre nich vlastne toto celé, tento Google ekosystém nejaký akože dôležitý kanál, lebo vidíme, že väčšina tých ubytovaní tam tie ceny ukazuje a jak tam ta cena nebude, tak ten host opomine ten špendlíček, který patří za opomine, to je jedna vec a druhá vec, že na to, aby vedel zistiť niečo, tak musí ísť na web a pri ďalších 95% ubytovaniach to vidí rovno tam, takže to je ľahší spôsob. Já se vrátím k dotazům. Navazujem na ty předchozí. Pokud tedy nastavím dva profily, jeden pro penzion a jeden pro restauraci, tak budou na mapě vyhledávání dva špendlíky. Vlastně jako dvě firmy. Nebo jak tyto profily zákazník na Google uvidí? No, to nie je až taký problém, že tam budú dva. Kvôli tomu, že tie špendlíky sa najčastejšie ukážu ľuďom, ktorí to vyhľadávajú. Čiže ten človek, ktorý bude hľadať reštauráciu, uvidí primárne špendlík reštaurácie a človek, ktorý bude hľadať penzión, uvidí zase špendlík penziónu. Takže nevidím tam nejaký zásadný problém. Samozrejme, že tie špendlíky sa môžu ukázať aj ľuďom, ktorí to nevyhľadávajú, ale si proste pozerajú tú mapu na tom mieste a v takom prípade uvidia dva, nie je s tým žiadny problém. Ani nie je problém, pokiaľ majú napríklad spoločný vstup, aj penzión, aj reštaurácia. To je úplne bežné, že v nejakej budove, ako aj tu, kde sídlite vy, Previo, tak firiem, ktoré sídlia na tejto adrese je viacej, čiže je tu možné aj 30 špendlíkov mať, nie je to žiadny problém. Dobrý den. My jsme si právě kvůli zobrazování cen nastavovali kategorii hotel. A když doplníme další kategorie pod primární, kvůli lepšímu vyhledávání,
a vlastně které více souvisí s daným typem ubytování, například apartmán, chalupa a podobně, neovlivní to zobrazování cen a dostupnost? A vlastně tím pádem i propojení na Previo? No za mňa nie, lebo nie. S týmto by nemal byť žiadny problém, lebo Google neukazuje ceny len pri hoteloch, aj pri iných typoch ubytovania, aj pri hosteloch, aj pri všeličom možnom, čiže aj pri kempoch ukazuje ceny. Nie je s tým najmenší problém. Takže voľba kategórií a podkategórií to nejak negatívne neovlivňuje? No určite, že nie je rozumné dávať si kategóriu hotel, pokiaľ nie ste hotel. Že to skôr je porušenie pravidiel a riskujete oveľa viac, ako by ste tým potenciálne mohli získať. Tak to je zatím z dotazů vše. Tak klidně se ptejte. Jsme tu ještě chtěli pro vás. Řekněte mi, máte nějaký, vy jste ukazoval ten jeden hotel, ale máte nějaké příklady z praxe, kde ten Google hotel, nebo obecně, kde business profil skvěle funguje a přináší profit? To som na začiatku nespomenul, ale my ako agentúra sa nijak špeciálne nesústredíme zrovna na ubytovacie zariadenia, ale zároveň platí, že Google Business Profile funguje takmer rovnako v každej kategórii, že sú tam mierne odlišnosti zrovna pri tých ubytovaniach, práve to hotel search a prepojenie s bookingom a tak ďalej. Ale že by som teraz mal ukázať nejaký konkrétny príklad, to by bol skôr z inej vertikály, ale možno by som skôr povedal, že čo sa osvedčuje inde. Z mojej skúsenosti Google Business Profil je životne dôležitý pre také typy firiem, ktoré nemajú nejaký extrémne známy brand, hej? Čo platí pre väčšinu ubytovaní. Pre také typy firiem je to kľúčový kanál, kvôli tomu, že málo kto bude vaše ubytovanie hľadať podľa názvu. Čím ste menej známi, tým viacej ľudia vás budú skôr hľadať podľa kategórie, čiže kategória plus lokalita. V takom prípade Google Business Profil je veľmi, veľmi dôležitý a životne dôležitý proste pre tieto typy firiem a aj ubytovaní. A čím ste väčší brand, povedzme, že keď máme nejaké známe siete supermarketov, napríklad Albert a podobne, tak trochu tie Google Business Profily tú dôležitosť v takomto prípade strácajú, lebo ľudia aj si pamätajú, kde sú tie obchody a tak ďalej. Čiže tam to hrá menšiu rolu prekvapivo ako pri menej známych značkách. Tam je to plná kľúčová vec. No a z mojich skúseností z praxe aj s klientami, také firmy, ktoré sa cieľene venujú lokálnemu marketingu, tak toto teda celú tú oblasť voláme my, tak dokážu zaznamenávať nárasty v tom úvode, keď začínajú s tou prácou, tak aj vo vysokých desiatkách percent a dlhodobo bez problémov dokážu dosávať nárasty v nízkych desiatkách percent nejakých zobrazení, interakcií s tými Google Business profilmi a to už nejakým spôsobom hovorí aj o tom, že koľko ľudí tam fyzicky príde. Čiže naozaj, že desiatky percent zlepšenia dokážete dosahovať, keď sa tomu venujete. Je potřeba ten business profil nějakým způsobem udržovat, třeba jednou týdně mu dá 10 minut něco tam udělat? Je potřeba nějaká taková aktivita? Záleží podľa mňa od toho, že ako veľa sa tam deje zmien. Pokiaľ získavate veľa recenzií, tak v takom prípade áno, ale zase je pravda, že vy dostanete vlastne notifikáciu o každej recenzii, takže nepotrebujete tam asi nejako úplne proaktívne chodiť raz za týždeň, ale podľa mňa tak, že raz mesačne určite sa oplatí sa tam pozrieť. Aj kvôli tomu, že som hovoril, že Google Business Profile je otvorený systém, to je jedna vec. Druhá vec je, že Google stále pridáva políčka, ktoré tam ešte povedzme donedávna to neboli informácie o platbách kartou, teraz tam už sú. Takže pridáva tam polička, je dobre si pozrieť, či tam nejaké nepribudli a ak áno, tak ich vyplniť. Takže raz mesačne podľa mňa je pre väčšinu ubytovateľov určite dostatočne. Že kontrolovať si to nastavení, že je aktuální, že tam něco nechybí nově. Áno, a sú potom nástroje tretích stran, ktoré často môžeme aj ukázať, ale to už sú veci, ktoré sú mimo Google Business Profile. Ukážem vám dva screenshoty z nástroja, ktorý sa volá Local Falcon.
a ten vám dokáže merať pozície v lokálnom vyhľadávaní. Čiže toto konkrétne je, to sú pozície v nejakom rádiuse, ale berte ma z rezervou, lebo je to štvorec, zhruba 100x 100 kilometrov, kde som dal vyhľadávať ubytovanie Sázava a všade na prvom mieste bol Sport Areál Samopše, nejaké konkrétne ubytovanie, nemám k nemu žiadny vzťah, nepoznám, len som si náhodne vybral, že sa umiestňuje na top pozíciách, kdežto keď vyhľadávam iné kľúčové slovo Camp Sázava, tak v takomto prípade tam to isté zariadenie vlastne sa nezobrazuje. No a pomocou takýchto nástrojov viete vlastne merať tie pozície, vidíte zmeny v čase a tak ďalej, čiže na základe toho môžete potom takisto robiť úpravy toho Google Business profilu, aby ste sa zobrazovali na čo najlepších miestach. Já se vrátím ještě k dotazům. Není potom pro lidi matoucí, když má 2 špendlíky, kam dávat recenze? Když se restaurace a hotel třeba jmenují stejně, nestává se, že si to spletou? Určite sa to stáva a stáva sa to. To je asi krátka odpoveď a dlhá odpoveď je, že vy tým recenziám môžete ísť naproti práve použitím nejakého QR kódu. Inak, keby ste to brali tak, že som tu robil reklamu tomu Renky, tak vy si viete QR kód, ktorý vlastne vedie ľudí na vaše recenzie, vy si ho viete zobraziť vo vašom vlastnom Google Business profile, tam v nastaveniach jednoducho na pár klikov nájdete QR kód, ktorý keď vytlačíte, tak ľudí bude rovno posielať, keď si ho odfotia, rovno ich bude posielať na písanie recenzie. Čiže ak by si to plietli ľudia, že budú namiesto reštaurácie písať recenzie do penziónu naopak, tak v takom prípade urobte všetko preto, aby sa to nedialo, čiže mať tam ten QR kód alebo takú spomínanú tabuľku. Takisto je dobré, aby personál bol na to nachystaný, alebo teda nastavený takým spôsobom, že bude si tie recenzie pýtať. To je asi to, čo by som na to povedal. To stane sa aj, že budú nerelevantné. Pri recenziách som možno nepovedal jednu dôležitú vec, že vy tie recenzie viete nahlasovať, pokiaľ by boli nerelevantné. Čiže ak je to tento prípad, že niekto píše, že sa tam dobre najedol a píše to do Google Business profilu penziónu, tak vy viete tú recenziu nahlásiť a je veľká pravdepodobnosť, že Google podpora tú recenziu normálne vymaže, lebo je nerelevantná. Čiže... Nicméně je pozitivní. Ano. Ale to jsi mi vlastně říkal teďka, nebo nahrál myšlenku, strašně častý problém hoteliérů a ubytovatelů, že mají pocit, že ta recenze je nepravdivá, že je prostě nerelevantní. Do jaké míry je šance tu recenzi nechat Googlem stáhnout? A jak ten proces vlastne vypadá? No ak je tá recenzia naozaj nepravdivá, tak ja som väčšinou videl najčastejšie reakciu ubytovateľov na nepravdivé recenzie, že písali, že hostia s takýmto menom neevidujú a potom tie recenzie nahlasovali, ale úprimne nevidel som, že by toto bolo nejaké veľmi, veľmi úspešné. Vy viete nahlasiť ktorúkoľvek recenziu a oplatí sa to robiť s tými, ktoré sú naozaj fejkové alebo teda nerelevantné. A oni, ak sú, povedzme, že by vám škodila nejakým spôsobom konkurencia alebo že vám za deň pribudne 10 recenzií a vy nemáte ani takú kapacitu, aby ste toľko ľudí ubytovali, tak Google väčšinou má nejaké signály, ktoré by mohli odhaliť, že tá recenzia je nerelevantná. Napríklad, že bolo viacero recenzií písaných z jednej IP adresy, čiže akoby z jedného počítača a tak ďalej. Takže ak sú naozaj nerelevantné, alebo teda fejkové, alebo ako to nazvať, tak je veľká šanca, že sa vám to stiahnutie podarí, ale ja si myslím hlavne, že nie je úplne konštruktívne nad týmto sa nejako pozastavovať. Ja som sám bol svedkom toho, že aj na Bookingu som pri ubytovaní v Londýne videl veľa vlastne falošných recenzií, ubytovanie, ktoré fakt, že nestalo za nič, posúvalo na nejaké vyššie priemerné hodnotenie a tak. A zjavne boli tie recenzie fejkové, lebo tam bolo veľmi veľa recenzií za jednu hviezdičku z 10, veľmi veľa, a veľmi veľa za 10, čiže čo nie je úplne realistické získavať takéto veľké rozmezie recenzií. A aj Booking samotný toto akože neľahko odhaluje, čiže nie je konštruktívne sa na tým nejako pozastavať. Vypnúť to tam neviete a najlepšie, čo môžete robiť, je mať dobrú službu,
mať kvalitné služby v tom ubytovaní a proaktívne pýtať recenzie od ľudí. Vyvinúť maximálne úsilie, mať tie QR kódy nielen jeden pri vstupe, ale mať to na izbách. Teraz som videl na OMV-ke dokonca, že na toaletách mali proste QR kód na stiahnutie apky. Čiže maximalizovať to získavanie recenzií. Ubytovateľom sa veľmi oplatí aj využiť všelijaké spôsoby automatizácie, dokonca možno niečo také dokáže aj Previo, to neviem, že po pobyte, respektíve počas pobytu dokážete poslať nejaké automatizované e-maily, ktoré takisto by mohli obsahovať nejaký link na recenziu. Najväčšia šanca, že získate pozitívnu recenziu je, keď človeka oslovíte v momente, keď má pozitívnu emóciu, čo pri pobytoch v nejakom ubytovaní môže byť, neviem, hneď po vstupe na čistú, voňavú izbu, ktorá je pripravená a tak ďalej. Čiže vtedy si ľudia zvyknú, neviem, fotiť, niekomu to ukazovať, mať s niekým nejaký videohovor a urobiť mu takúto prehliadku izby a tak ďalej. Čiže v týchto chvíľach treba tie recenzie žiadať. Keď to budete robiť po pobyte, týždeň po pobyte, tak už má človek hrozne nízku motiváciu zanechávať. A treba si uvedomiť jednu vec, že recenziu vám zanecha niekto, kto s veľkou pravdepodobnosťou kto je trochu nespokojný, tak veľmi rád vám nechá recenziu. Už len keď je trochu nespokojný. Ale aby vám dal pozitívnu, tak musí byť extrémne spokojný, aby sa unúval. Čiže to je dobre si uvedomiť, že tých negatívne naladení ľudia majú oveľa väčšiu motiváciu písať recenziu, čo už pri drobnom nedostatku, ale tí, čo sú spokojní, len spokojní, tak väčšinou však to je štandard, nie? Že však to by malo byť samozrejme, že som spokojný v ubytovaní, čiže až extrémne spokojní hostia vám nechajú. Preto by ste mali proaktívne žiadať od čo najväčšieho počtu ľudí tie recenzie. A potom vás aj tá negatívna neposunie tak dole skrátka, že keď bude jedna z 20, z 30 negatívna, tak priemer to tak až tak neovplyvní. V Preview samozřejmě tu možnost zasílat automatizovaný e-mail za žádostí máte. Mám tady prosbu, jestli můžete víc říct o propojení Google Ads a Bookingu. Je to automatické, pokud mám profil ubytování na Bookingu? Áno, toto je automatické. Z toho, čo zase poviem, že nie som úplne odborník na túto tému, ale z toho, čo som si naštudoval práve o tom prepojení, čiže ak som povedal niečo nesprávne, tak sa vopred ospravedlňujem. Prepojete sa so mnou na LinkedIne a môžeme si to vykomunikovať, ale vy pri Bookingu vlastne pri tej relatívne veľkej provízii, čo tam platíte, tak ja keby som povedal, že už to máte v cene, čiže no, tak. Další dotaz. Chtěl bych se poradit. Náš hotel má na Google fotografii a prezentaci exteriéru, která není aktuální. Hotel byl před otevřením ruina. Působí to velmi ošklivě, když si ho hosté prohlížejí. Umím to upravit, popřípadně vymazat? Pokiaľ je tá fotografia nahraná vami, tak ju viete vymazať, ale pokiaľ tam je nahratá niekým iným, tak ju viete iba nahlásiť. Ale podľa mňa to, čo si treba z toho zobrať, že dať tam čo najviac tých pekných fotografií. Áno, a tak, no. Tu nerelevantnú môžete nahlásiť a je tam nejaká šanca, nie je nulová, že Google podpora tú fotku stiahne, ale nie je 100% koncom. Možná, když použije argumentace ve smyslu, že hotel prošel rekonstrukcí a fotky neodpovědí aktuálnímu stavu, tak... Áno, áno. Ja by som povedal, že tých z vás, ktorí máte skúsenosť s komunikáciou s podporou Google Business Profile, tak predpokladám, že môžete mať aj veľmi pozitívne skúsenosti, ale aj veľmi negatívne, úplne tak rovnako to máme aj my, čo s nimi vlastne komunikujeme dennodenne. Tak vo veľa situáciách máte, ak narazíte na niekoho príčetného na tej Google podpore, a to teraz vravím úplne úprimne, lebo nie je to úplne samozrejme, že sa to naozaj stane, tak ten problém vyriešite. Len treba proste normálne osloviť Google podporu, to nájdete v Google Business Profile možnosť a s tým problémom, ktorý máte. Ale na nahlasovanie fotografií je špeciálny formulár, ktorý uvidíte priamo pri tej fotke. Ak by niečo nešlo, tak kontaktovať Google Business Support a veľa sa toho dá takto vyriešiť. Ještě je tu dotaz. Ceny se mi nezobrazují u kategorií na Google, ceny se mi nezobrazují a kategorii na Google změnit nemůžu. Propojení nejde dokončit, protože chybí Google Business účet vedený jako ubytovací zařízení, ne rekreační apartmán. Jde to někde změnit?
No to je novinka, že ešte som nepočul, že by sa nedala zmeniť kategória. Kategória samozrejme zmeniť dá. To je niečo, čo viete editovať. Samozrejme, keď ju zmeníte na nerelevant, tak hrozí vám suspendácia Google Business profilu, ale ak máte takto konkrétny problém, tak naozaj, že úplne najefektívnejšie bude, keď ma kontaktujete a môžeme sa na to spolu pozrieť. Čiže napíšte mi na LinkedIne a pozrieme sa na to. Môžu byť nejaké špecifické situácie, keď to nejde. Veľa firiem má problém s tým, že ku Google Business profilu nemá prístup, že on existuje, ale nemá k nemu prístup. V takom prípade ho treba verifikovať. Nie je to úplne easy peasy, by som povedal, tá samotná verifikácia, čiže kľudne ma kontaktujte a vyladíme to. Že nárokovať si ten profil nejakým postupem, ktorý Google definuje. No veľakrát sa stáva, že váš Google Business profil má k nemu prístup nejaký proaktívny prevádzkar z minulosti, ktorý už vás nepracuje a ani ho neviete získať od neho. Čiže to býva veľmi častý problém aj pri oveľa väčších firmách. Hej. Takže ako bežné ubytovania. Nebo pri zmene provozovatele třeba. Áno, ale že vždycky ho viete verifikovať a mať možnosť editovať ktorékoľvek poličko tam je. Mám tady ještě doplňující informaci k tomu dotazu z fotografií hotelu. Jde o fotografii z Google Earth. Tam asi možnost úplně není. Z Google? Google Earth. No je to práve, že je to možné práve cez tú podporu. Čo stojí za zmienku, a my sme to zrovna aj pre tento wellness hotel v Patinciach, ktorý som ukazoval, robili, že vy viete editovať aj taký ten záber Google Street View, ktorý poznáte asi tak, že vy v tej mape jednoducho takého toho panačika posuniete na tú ulicu, tá ulica tak zmodrá celá a vy potom viete sa vlastne prechádzať po tej ulici, ako keby ste tam fyzicky boli. To sa volá Google Street View a niektorí z vás to poznáte práve z tej aplikácie Google Earth, ale aj ten Street View záber sa dá editovať. Na to, nevie to ale editovať bežný smrteľník, na to potrebujete byť, neviem presne ako sa volá tá kasta ľudí, ale to sú fotografi, ktorí sú Google Trusted. Hoď ten program Google nedávno prestal podporovať, ale niektorí, ktorí to vedeli editovať tieto Street View zábery, tak to vedia stále. Akurát myslím si, že už sa nedá do tejto skupiny dostať. No a čiže aj keď by ste mali neaktuálny záber na ulicu z týchto Street View záberov, tak toto viete zmeniť. Dokonca viete editovať aj príjazdové cesty. To sa týka asi takých ubytovateľov, ktorí sú niekde, čo je na samote v lese, alebo má nejakú komplikovanú cestu cez nejaké parkoviska. Niekedy sa deje to, že keď sa ľudia k vám navigujú, tak ich posiela nie najrýchlejšou cestou alebo nejakou zvláštnou neštandardnou. Môže sa týkať podľa mňa hotelov a ubytovaní napríklad v lyžiarskych strediskách. Dobrá správa je, že aj toto viete editovať, akurát potrebujete na to vlastne toho špecialistu. Takého, čo ja poznám v Českej republike a myslím si, že je najskúsenejší, je Zdeněk Horák. Keď si dáte do Google jeho meno, priezvisko alebo DigiSolu, Digital Solution Marketing, tak on je zrovna tento človek, ktorý vám vie pomôcť aj s Street View záberom, aj s editovaním prístupovej cesty. Toto napríklad ja ani jedno, ani druhé nedokážem, takže vždycky posielam ľudí za ním. Perfektní. Pokud nejsou dotazy, je to z dnešního tématu nastavování a vůbec všeho ohledně Google Business Profilu vše. Já využiju příležitost, ještě zmíním úplnou novinku. Kromě toho, že jsme představili nové prévio v nové verzi naprosto nové a budeme ho postupně představovat po kouskách dál, tomu budeme věnovat nějaký z dalších příštích webinářů, tak je tu pro vás možnost napojit se na nové portály Mega Ubytko, respektive Mega Ubytovaně a Houzy v České a Slovenské republice. Takže pokud o to máte zájem, určitě vám přišel e-mail, můžete se ozvat těmto portálům a prévio se tam napojit. Já vám děkuju za návštevu, vlastne tobie. Ja ďakujem za príležitosť rozprávať pre takýmto super publikom. Tak. Děkuji i vám a budu se těšit zase po prázdninách u dalších webinářů a pořadů. Mějte se hezky. Dovidenia.